To, čo sa im nepáči, si povedia pekne na rovinu. Tam je to veľa rozprávali, ale nešto je. Ale to má strašne zaujímavé. Akú žeru si predstavuješ? Aby si len ty mal slovo, alebo aby nepovedal svoj názor? Vieš čo, teraz keď tak rozmýšľam, ani veľmi nie žiadnu. Láska na chate. Od 30. augusta na Jojke.